Dobrý deň, vítam vás na diskusii týždňa v Stane Európa. Vedľa mňa sedí človek, ktorý je okrem iného zakladateľ firmy ESET, spoluzakladateľ firmy ESET, on je aj skromný. Čo všetko robí ďalšie, o tom sa budeme rozprávať, takže vítam medzi nami Miroslava Trnku. Dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. No, tak najprv poviem takú vec, že toto tu je úplná výnimka na Slovensku, v tom zmysle, že ja robím novinára 25 rokov a ja som veľmi málokrát stretol človeka, ktorý zbohatol slušne a potom sa snaží niečo z toho vracať v spoločnosti. Je to, že skoro zázrak na Slovensku a to je moja prvá otázka. Prečo sa spoluzakladateľ ESETu, ktorý teda založil veľmi úspešnú firmu, ktorá pôsobí v zahraničí, v Amerike, všelikde. Prečo sa nevenuje deťom, hudbe, čítaniu a cestovaniu, ale venuje sa korupcii na Slovensku? No, musím to opraviť. Ja sa samozrejme venujem aj deťom, aj čítaniu, aj hudbe, ale popri tom som si proste povedal, akože chcel by som nejak pomôcť tej krajine, v ktorej som vyrástol a ktorú mám rád. Mám tu priateľov, mám k tomu citové väzby. No a keď som si tak preberal, čo asi by bolo pre túto krajinu také najosložnejšie v tejto situácii, tak mi vyplynula tá korupcia. Korupcia podľa prieskumov verejnej mienky patrí k najožehavejším témam. Obvykle sa to umiestňuje na druhom mieste po nezamestnanosti. No a tejto témy sa nikto nechcel chopiť. Tak som si povedal, keď nikto nechce a nemôže, tak sa toho skúsim ujať ja. I keď musím povedať, nešiel som do toho s tým, že by som mal nejakú takú predstavu, že vyriešim korupciu na Slovensku. To je samozrejme naivné. Ale ako aspoň niečo urobiť, to som si pokladal za takú povinnosť. Vybrať si korupciu je tak trochu typické eseťácké v tom zmysle, že dalo by sa vybrať ešte všeličo iné. Dalo by sa vybrať zdravotníctvo, školstvo, slovenský hokej. Tie veci sa dajú troška ľahšie zmeniť, hoci Rišo Lindner teraz asi nemá ten pocit, ale myslím, že je to tak. Ale zmeniť korupciu to je niečo ako zmeniť nás ľudí. To si dávajú takú ambíciu možno kňazi, možno nejakí svetoví myslitelia. Firma ESET? Musím povedať teda, že nadácia Zastavme korupciu je môj súkromný projekt s Michalom Bláhom. To v princípe nejak nesúvisí s firmou ESET, akurát to, že teda tam čerpám svoje prostriedky. Ale zase na druhej strane všetci spolumajitelia ako mi v tom nejak pomáhajú minimálne morálne a sú za. No, je to jednoduché, keď teraz si robíte analýzu toho, že čo chcete urobiť. No zdravotníctvo, samozrejme, to je problém, to každý cíti. Ale ja si myslím, že za časťou tých problémov, ktoré máme v zdravotníctve, je takisto korupcia. A korupcia je záležitosť, ktorá je samozrejme prirodzená v každej krajine. Problémom Slovenska je to, že tu tá korupcia už bráni normálnemu fungovaniu štátu, alebo lepšie povedané, tá režia je už moc vysoká, že ten štát si to nemôže dovoliť už. A preto je podľa mňa dosť dôležité niečo s tým urobiť. No. Chceme v tom trošku pomôcť. A keď ste hovorili, že to je niečo v hlavách ľudí, no áno. Toto málo kto chápe hneď na začiatku. Väčšinou si myslia, že tak dobre, nájdeme nejaký algoritmus alebo nejaký čarovný prútik, alebo príde Mesiáš, ten nás spasí. Ale v skutočnosti, kto má tie kľúče od toho v rukách, sú všetci ľudia. Akože naozaj to, že to prestanú ignorovať, to, že sa postavia, to môže najjednoduchšie a najľahšie veci zmeniť.
Julo Satinský nebohý hovoril takú vec, že korupcia na Slovensku je v istom zmysle prirodzená, lebo my sme nenaučení na peniaze, nenaučení na veľké peniaze. On to hovoril tak, že Slovák nevidel 1 000 000 korún ešte vtedy na kredenci. A keď ho uvidí, tak ho šlohne. Lebo to je tak veľa peňazí, že proste tak to šlohne. A že to klesne až vtedy, keď už budeme mať strednú triedu, keď už budeme mať nejakú tradíciu, keď už budeme mať ten 1 000 000 na kredenci bežne. A to bude trvať 30-40 rokov. Preto sa to je vlastne tá otázka, že či vlastne takéto aktivity, krásne, výborné, sympatické, nie sú ale odsúdené na to čakať tých 20-30 rokov, keď sa to nejakým spôsobom prirodzene zmení. Áno, tak je to možné, ale mne to nevadí. Ja si myslím, že keď nebudeme robiť nič, bude to trvať ešte dlhšie. Takže treba proste začať, netreba byť naivný, že to ako vyriešime do 5 rokov, ale hovorím, ako robiť niečo treba. A čo sa týka tých veľkých čísel, áno, je to problém. Ako väčšina ľudí vie pochopiť aj morálne odsúdiť, keď niekto šlohne niečo za 20 eur v sámoške. Ale keď už niekto ukradne 2 miliardy, to je niečo, čo si nevie predstaviť a tým pádom ho to netrápi. A to je zlé, lebo naozaj ten pomer finančný odráža aj ten stupeň toho previdenia, podľa mňa. No a teraz ešte krátko pred takou kritickou fázou tohto rozhovoru, že povedzte nám, že čo vlastne si od tej nadácie, ktorá sa volá Zastavme korupciu, čo vlastne si od tej nadácie sľubujete? Máme tu plno nadácií, plno všelijakých treťosektorových organizácií, občianskych združení. A troška mám niekedy pocit, že si tie občianske združenia robíme sami pre seba, lebo ten veľký biznis ide proste samovolne bokom. Tak nadácia Zastavme korupciu toto zmení? Ja neviem, či niečo zmení. Chcel by som, aby to zmenila. Prečo vlastne sme robili nadáciu? Ťažko sa mi o tom hovorí, lebo keď sme rozbiehali činnosť, tak sme medzi inými myšlienkami povedali aj myšlienku, že chceme tam dať niečo také nové, chceme nejaký taký biznis prístup k tomu, k manažmentu tej nadácie a k tomu spracovaniu tých cieľov, k oslovovaniu podnikateľov alebo nejakých iných subjektov. No ale potom sa, ako samozrejme právom sa ozvali iné nadácie, ktoré už to boli predtým a že to znie, ako keby my sme to robili špatne a že vy si teraz stvárite, ako keby ste zožrali všetku múdrosť sveta a to by som ja samozrejme nechcel. Asi vážim každého, kto niečo robí ako v tejto oblasti. No ale ako samozrejme zase mám rád, keď si veci robím po svojom. Akože pre mňa by bolo jednoduchšie dať peniaze niekomu a mať dobrý pocit, že som teda pomohol veci a ďalej sa už o to nestarať. Ale proste chceli sme priniesť nejaký taký nový svieži vietor do toho a proste trošku odlišný prístup. Ale aj keď sa nám to nepodarí, myslím, že nič strašného sa nestane, akurát, že bude tých ľudí, ktorí sa o to zaujímajú a ktorí za to odstránenie korupcie bojujú viacej, no. Tak to nie je strašné. Tá nadácia je otvorená v tom zmysle, že my, čo tu sedíme, ju môžeme nejak využiť, alebo môžeme nejak pomôcť, alebo môžeme sa nejak zapojiť? Samozrejme, my máme veľa projektov, alebo veľa, no, také sú pár projektov, ktoré nejakým spôsobom idú od tých základov, ako napríklad, že výuka o korupcii na základných školách. Lebo ja si osobne myslím, že keď chceme dlhodobo niečo meniť v spoločnosti, tak treba začať u detí. Mám silnú obavu, že také veci, akože prečo je tá korupcia vlastne zlá, alebo že ako to deštruuje spoločnosť, že toto rodičia deťom nepovedia doma. A keď to nepovedia rodičia deťom, niekto sa musí nájsť, kto im to vysvetlí. Takže logicky zostáva škola. Takže to je taký základ. Cez rozličné iné aktivity, až povedám pre mňa na takom vrchole tej pyramídy je zmena, povedzme, legislatívy, ktorá ako nejakým spôsobom
zhoršuje podmienky pre korupčníkov na Slovensku. No. Alebo tlak na zmenu legislatívy. My sami legislatívu meniť nemôžeme, ale môžeme nejakým spôsobom pomáhať v tom procese. No, tak vidím, že je to ešte ambicioznejšie, že táto nadácia ide nahrádzať aj rodičov, tak výborne. A teraz tá ťažšia otázka. Všimol som si za posledné roky, že aj v Česku, aj na Slovensku iniciatívy, ktoré idú proti korupcii, nakoniec vo finále to pomôže korupčnejšiemu prostrediu. To je úplne zvláštna vec. Že v Česku vznikla taká iniciatíva proti korupcii, to robil ten taký tiež ITčkar alebo taký bohatý človek Janeček. Bernard sa do toho zapojil, majiteľ toho pivovaru Bernard a ďalší ľudia. Založili aj takú, neviem, či nadáciu alebo občianske združenie alebo tak, ktoré podľa mňa v úplnej naivite podporilo Babiša. Babiš tam skoro vyhral voľby, stal sa ministrom financií a je to najväčší konflikt záujmov v Európe. Na Slovensku bola kauza Gorila a boli tie veľké protesty na ulici, podľa mňa s úplne námesačnými vedúcimi. A výsledkom toho, výsledkom dobrej snahy ísť proti korupcii, bolo, že ľudia sa obrátili proti vtedajšej vláde a v prospech súčasnej vlády, ako keby. No a to je teraz otázka, že ako sa chcete vyhnúť tomu, aby váš dobrý úmysel nepomohol oligarchom a korupčným stranom? No, ja by som najprv trošku polemizoval s tým úvodom. Ja ako samozrejme som veľmi ďaleko a to, aby som sa vyhlasoval za fanúšika pána Babiša, ale to, čo viem od ľudí, ako vlastne z tej Janečkovej nadácie z toho okruhu, je, že to nebolo celkom úplne tak. Samozrejme, tieto veci nie až tak súvisia, ale je pravda, že niektorí ľudia z toho okruhu nadácie takisto podporili pána Babiša. Ale nevidím to takto priamo zviazané. A už vôbec sa mi nepáči ako takáto filozofická úvaha, ktorú ja aj v Čechách často počujem, že vlastne ten hysterický boj proti korupcii vyniesol na povrch ešte väčšie politické zlo a to je tá moc tých oligarchov alebo podobne. Ja si to naozaj nemyslím. A áno, to, čo sa stalo podľa mňa nikto z nás nie je taký supermozog, aby dokázal predvídať, ktoré kroky sú, ja neviem, úplne šťastné, dobré, zlé. Pán Babiš pravdepodobne urobí aj niečo dobré. Nemyslím si, že by išiel... Ja naozaj neverím tomu, že by on išiel do tej politiky, ale čisto, aby si nakradol viacej. Hej. Akože to sa mi zdá také trošku zjednodušené, pretože pri rozsahu jeho majetku jemu skôr ide v tomto štádiu vývoja jedinca, podľa mňa už ide skôr taký ten pocit dôležitosti moci, uznania od spoločnosti, hej. No a on nie je hlúpy, takže mne sa nezdá, že by to takto jednoducho. Keby chcel len maximalizovať svoje zisky, tak toto nie je podľa mňa šťastná forma. A čo ja viem od ľudí, ktorí s ním spolupracujú, už dosť trpko toho ľutuje, toho kroku, takže nevidím to tak, no. A či mám obavu, že sa niečo stane také tu nám, alebo niečo na ten štýl, to takisto nemám obavu. Všetko je to v našich rukách. Ja si myslím, že problémy ako samozrejme nastanú, komplikácie, vývoj spoločnosti nie je jednoduchý a priamočiarý. A podľa mňa mnohé tie štádia si tu ľudia musia prežiť. Aby niekto prišiel a povedal im, viete čo, že tak to je hlúposť. Oni niekedy musia klesnúť na to dno pomyselné, aby sa potom pozviechali. Mne prípadá taký príklad toho napríklad obdobie mečiarizmu na Slovensku. Hej, akože to bola situácia, ktorá ako vydesila mnohých ľudí, vrátane mňa veľmi. A som naozaj zvažoval odchod zo Slovenska, ale potom sa to nejakým spôsobom ľudia dali dohromady, ukončili túto vládu
a mne svitla v duši taká nádej, že predsa len, aj keď to trošku dlhšie trvá, predsa len na Slovensku sa dá nájsť taká sila, ktorá veci dokáže meniť pozitívne. No, s tým Babišom to bola prvá obrana Babiša, ktorú som za posledný rok počul. Dobre, predsa len sme Slováci, musíme si pomáhať. Ale myslel som tú otázku takto, že troška to súvisí s tými veľkými a malými číslami, ale troška to súvisí aj s tým, že čo o sebe hovoríme. Že keď nejaké politické strany, ľudia hovoria o sebe, že sú proti korupcii, tak potom aj malé zaváhanie toho človeka, tej strany, tej zostavy, tej vlády je vnímané horšie, než keď je nejaká iná vláda, ktorá to o sebe nehovorí, tak tá, aj keď šlohne miliardu, tak však to sme čakali. A že či, to je iba taká provokatívna otázka, či citlivovanie spoločnosti voči korupcii nespôsobí tento efekt. Že budú proste vyhrávať strany, od ktorých nikto nič také nečaká, lebo tí voliči, im nejde o korupciu a čistotu, ale o to, aby dostali vlaky zadarmo. A či vaše citlivovanie verejnosti nebude pôsobiť v neprospech čistoty verejného života? Ja neviem, ja nie som nejaký sociologický inžinier, aby som si toto vedel naplánovať, ale nemyslím si, veď keď jednoducho hovoríme o kriminalite, to neznamená, že bude viac kriminality, akože toto mi prípada ako skrátka veľmi taká nešťastná. A je pravdou, že dnes sa téma korupcie stáva takou mantrou pre všetkých, ale je to prirodzené, veď čo robia politici? Tí politici sa snažia nalákať voličov na veci, ktoré voličov trápia. A keď teda vieme, že teda ľudí korupcie na Slovensku trápi, no tak to je dobrá téma pre každého politika, to je zjavné. Čiže ak teda súhlasíme s takým rozvojom spoločnosti, že volíme si nejakých zástupcov, ktorí za nás budú riešiť veci, no tak toto je jeden z bežných dôsledkov toho a musíme to prijať. Iná vec je vyžadovať zodpovednosť potom od tých ľudí. Že ľudia by sa nemali uspokojiť iba so sľubmi a domáhať sa ich naplnenia. Lenže sa nedomáhajú. No, hej, ale niektorí, pozrite sa, títo ľudia, čo tu sedia, týchto zaujíma a tí niečo robia preto, minimálne tým, že prišli o tom diskutovať. A to je samozrejme super. V každej spoločnosti máte nejaké percento ľudí, ktoré nezaujíma nič, len aby dostali základné veci. A to, aby sme niečo zmenili, ako to znamená práve budovať ten aktivizmus trošku, aby tí ľudia pochopili, že najlepšou cestou, ako tieto veci odstrániť, je skutočne preukazovať svoju vôľu vo voľbách, prípadne v medzivoľbovom období občas zdvihnúť zádok a ísť na to námestie alebo nejakým iným spôsobom proste zakričať, dať najavo. A môžem vám povedať, že naozaj úprimne si myslím, že tým politikom nie je jedno, keď im 100 000 dáv kričí pod oknami. Na toto naozaj počúvajú. Takže áno, keď ten stupeň naštvanosti ľudí dosiahne ten level, tak treba to urobiť. No a prípadne pomáhať nejakým spôsobom šíriť to, napríklad čo by mohli tí ľudia, čo tu sedia, urobiť, je, že naozaj skúsiť sa zapojiť do tých organizácií, ktoré proste bojujú proti korupcii. My pripravujeme taký program pre dobrovoľníkov, ktorý nejakým spôsobom pomôže šíriť tieto myšlienky a takú prezenc toho od úradov cez školy, aby tí ľudia si uvedomili, že tá korupcia je tam prítomná a že treba nejakým spôsobom dávať na to pozor a zároveň treba vystrašiť potenciálnych páchateľov korupcie, ktorí samozrejme, keď budú cítiť, že je nejakým spôsobom dohľad, tak trošičku môžu dostať strach. A tým samozrejme sa tie pomery trošku pomaličky začnú zlepšovať. Akože nie je to nič zásadné, ale podľa mňa je to dôležité. Tak teraz ešte na chvíľku popíšme, že v akom sme stave, čo sa týka korupcie.
Tak teraz tu bolo nedávno, bola taká veľká kauza, že CT-čko, to asi viete, v Piešťanskej nemocnici a potom sa ukázalo, že v ďalších nemocniciach, že vlastne to zdravotníctvo je tak trocha biznis zo pár ľudí. Vtedy sa hovorilo o Paškovi, čo bol predseda parlamentu. Tak mohli sme povedať, že vlastne to dopadlo dobre, lebo však odstúpil z funkcie predsedu parlamentu. No, tak naša citlivosť na korupciu je asi taká, že on síce odstúpil z funkcie predsedu parlamentu, ale potom ďalej vedie snemy Smeru, ako šéf snemu Smeru. Nevadí im to, pred verejnosťou je to v telke, nevadí to. Aby sme nehovorili len, že to sa týka Smeru, ale predtým bolo také VSDKU, že tam bola taká kauza, tam bol taký pokladník, ktorý sa volal Palacka, to už asi vy neviete. A keď bola veľká kauza, on odstúpil, ale ďalej bol potom akože pokladník, ďalej bol najbližší kamoš Dzurindu a robili spolu biznis. Tak popisujem teraz ten stav, že my urobíme strašný tlak. Nadácia urobí strašné akcie. Všetky médiá o tom budú písať. Ukáže sa, že naozaj teraz to nebude CT-čko, ale bude to, ja neviem čo, rentgen, že to bolo teda predražené, ukradnuté, neviem čo. No tak čo sa stane? Zatiaľ sme v takom stave. Stane sa to, že nejaký úradník je postihnutý, takže odíde z toho úradu a dostane sa do Bruselu, do vyššieho úradu. A ten politik nejaký odstúpi, ten niekto mu povie, že počúvaj, odstup, už mi to škodí, ale však ja viem, že to robíme spolu. Tak veď naše snemy a po voľbách ťa zase dáme niekam. Tak toto je výsledok vašej, našej a ďalších snách. Toto je dnešný stav. No a znova sa teda pýtam, že a teda toto ideme ako zmeniť? No tak zase, nedívajme sa na všetky veci tak negativisticky. To je napríklad... To bola pravda. To je prvýkrát, čo ja viem, že sa také niečo stalo. Že po nejakej kauze politik aspoň od niekiaľ odstúpil. To je prvá lastovička. No ale áno, hej, na to sa dá povedať strašne veľa vecí, samozrejme. Vezmime si len, no tak vadí vám, že stále vedie s nimi Smeru? Čo, mám vstúpiť do Smeru a odvolať ho? No nie, ale napríklad možno osloviť voličov, veď to sú ľudia ako my, však ja si nemyslím, že by voliči Smeru boli nejak z inej planéty, alebo čo. A väčšinou majú na to tiež nejaké svoje dôvody, prečo to volia. A tak minimálne je dobre si s nimi pohovoriť, i keď samozrejme chápem, že väčšinou, keď je človek o niečom presvedčený, nejaké argumenty niekoho cudzieho veľmi ťažko presvedčia opaku. Ale ako samozrejme, ja myslím, že aj voličom Smeru záleží na tom, aby tá strana vyzerala normálne, hej, ako aby to proste nebolo nejaký okruh zločincov alebo čo, hej, akože. Takže problémom väčšinou je, že bežní ľudia niekedy robia kompromisy, ako v tom, že a ja viem, on síce robil toto, ale na druhej strane je to hrádza oproti tým, ktorí by robili ešte horšie, hej. Ale on sa nás aspoň nejakým spôsobom zastane, alebo robí od neho mám aspoň 200 eur k dôchodku. Proste také veci, že také kompromisy, že vymením niečo za niečo. A to je podľa mňa zlé, lebo podľa mňa účel nesvetí prostriedky, akože treba v tomto ohľade byť nekompromisný, a nedá sa povedať, že no síce je to grázel, ale je lepší ako niektorí iní, lebo to sú ešte väčší grázli. Takto by sa to nemalo brať, podľa mňa. No a podľa mňa Smer ako strana, keď chce prežiť, tak takisto musí mať nejakým spôsobom nejaké očistné mechanizmy. A tiež si nemôžu dovoliť šponovať tú stranu do nekonečna, hej, takže a to zjavne aj robia, takže ten tlak verejnosti podľa mňa pomáha. Dám poslednú negatívnu otázku, potom dám jednu pozitívnu a potom sa pýtajte vy. Tá negatívna je toto. Existuje taký pojem, že únos štátu. A to je to, že my síce môžeme sa snažiť vo verejnej mienke niečo a tak, ale nakoniec sa rozhoduje v politike, keď sa aj tamto nie, tak ide to na políciu, pod vyšetrovateľom, potom ešte to má v rukách prokuratúra a ešte nakoniec súdy. A únos štátu je to, keď niekto má v rukách toto všetko, čiže aj keď ho niečo usvedčíte a dáte to na súd, tak súd sa to zastaví, alebo prokurátor to zastaví, alebo vyšetrovateľ to ani nezačne vyšetrovať, lebo sú to kamoši, sú prepletení a tak. Niektorí ľudia na Slovensku hovoria, že to je Slovensko.
A teda, že my už ani nečakáme, my už sme spokojní, že kauza CT skončí aspoň tak, že ten pán iba vedie snem Smeru. Už sme radi, ale vôbec už ani neočakávame, že počkaj, ale však tam oni ukradli niečo, spreneverili, tam bola nejaké zneužitie právomoci a tak, čiže mal by byť nejaký spravodlivý súd. To už ani neočakávame, podľa mňa preto, lebo toto je naozaj unesený štát. A to je vážnejšie ako korupcia, lebo to už je korupcia je len jeden z prejavov toho, keď vlastníte štát. Tak robíte aj korupciu, ale robíte aj všeličo iné. Šikanujete nejakých ľudí, iných nie. Niektorých zbijete a niektorých preferujete. Že posledná negatívna vec, že či by nebolo na čase zobrať si ten štát späť. No, hej, je pravda, akože na Slovensku sme sa dostali do štádia, keď už to rozkrádanie nie je teda len otázkou konkrétnych politikov na konkrétnych miestach, ale skôr by som povedal takého okolia, takého podhubia ľudí, ktorí sprostredkovávajú veci, poradcov a všelijakých takýchto persón. Ja nechcem tie veci nejak personalizovať, hej, ako, možno by sme sa ani nemali baviť, že o Smere, lebo ako úprimne povedané si myslím, že väčšina súčasných strán by ako nabehla na taký ich systém. Hej. Ja som pri jednej príležitosti sa dostal do rozhovoru s členom takej tej jednej oligarchickej skupiny, nemenovanej, ktorý mi ako povedal, že viete čo, že čo sa týka tej korupcie, ja vám poviem, že ja nekorumpujem, ja som vydieraný. Že keď chcem robiť biznis so štátom, mne proste nič iné nezostane, len proste im to dať, hej. Že ja by som sa radšej zaobišiel bez toho, ale jednoducho nemôžeme si to už dovoliť, hej. Proste toto zmyslenie, to ukazuje na to, že naozaj existuje tu niečo. Ako únos štátu podľa mňa nie je celkom presný, ako vystihujúci výraz, hej, lebo ako ten štát tu stále je, nikto nám ho neodniesol. Akurát, že si ho nejak zobral do svojej moci, hej, ako a vytesnil práve tých ľudí, tých občanov z toho procesu rozhodovania. A celé si to prispôsobil na svoj účel. To je istá forma systémovej korupcie, hej, keď už proste korupčníci menia zákony tak, aby im dovolili beztrestne nasávať zo štátnych a verejných prostriedkov. No. Takže... No a to je vlastne otázka, že či namiesto zakladania nadácií nie je lepšie založiť politickú stranu, ktorá vyhrá voľby a toto zmení. No, tak áno, treba to zmeniť, hej. Otázka, že či tou formou, že založíme ďalšiu politickú stranu, tých foriem je samozrejme veľa, ako to, ja myslím, že fantázia povie aj také veci, ako že možno zmeniť celý systém, volebný systém, možno zmeniť celú organizáciu štátu, hej, hlbšie, lebo úprimne povedané, ten politický systém tak, jak je momentálne nastavený, tá forma demokracie, ktorú akože máme nejak v ústave a v zákonoch, do istej miery k tomuto vedie. Hej, akože tam chýbajú nejaké, podľa mňa, užitočné bariéry, aby sa proste takéto veci nestávali. No ale úprimne povedané, ľudia v podstate nepotrebujú nič, len sa zdvihnúť a ísť hlasovať. Našťastie, aj keď si o tej slovenskej demokracii môžeme myslieť čokoľvek, naozaj v konečnom dôsledku ten volič tú silu má veci zmeniť. A keď, ako som povedal, tam príde 100-200 tisíc ľudí kričať pod okna, to zatrasie aj tými otrlými politikmi. To znie dobre, ale máte koho voliť? Úprimne povedané, ja teraz toto zle nechápte, ja si tak v sebe premietam, že ja by som možno ani
ani nemal voliť, lebo ja mám proste trošku iný život, iné problémy než väčšina ľudí a to, čo mne sa zdá dobré, to pre iných ľudí môže byť nepriateľné, hej. Keď sa bavíme o tej lavicovosti, pravicovosti a tak ďalej, ja možno mám nejaký názor na to, jak by ten štát mal fungovať, ale moje životné skúsenosti a moje znalosti sú iné než možno väčšiny ľudí a mne prípada trápne, ako ten svoj názor im vnúcovať, keď oni majú predstavu, že chceli by štát takýto. Ja mám tú voľbu ísť niekam inám, žiť stále otvorenú. Ja pri mojich finančných prostriedkoch môžem žiť v podstate kdekoľvek budem chcieť na svete, ako bez problémov. Ale to drvivá väčšina ľudí nemá, hej? Tá tu proste musí zostať a musí to znášať. Čiže oni majú väčšie právo si povedať, ako chcú, aby tá krajina vyzerala, ten štát. Áno, to bolo pekné vyhnutie sa odpovedí, že či máte koho voliť. Dobre. A teraz tá pozitívna otázka. A vždy je niekto. Ja si naozaj... No, tak dajme to meno. Si nemyslím, no tak je tu veľa ľudí. No, dobre. No, ja ich tu môžeme ukázať, Zuzka Vieng, alebo kdokoľvek. No, ona nekandiduje, tak tu nemôžeme voliť ďalej. No a tak to sa môžeme povedať, tak urobme systém taký, aby títo ľudia, aby to pre nich bolo zaujímavé. Ten systém robia politici. No, ale teda, keď sa všetci postavíme... Tak to neurobia. Neurobia. Verte mi... V živote neurobia nič proti sebe. Dobre. To sa už hovorí revolúcia, ako trošku. Nie, ja som proti revolúcii. Dobre, a teraz tá pozitívna otázka, ktorú som zažil tiež tento rok a bol som z nej naozaj prekvapený. Stretol som sa s takým chalanom, ktorý sa volá Michal Truban, ktorý je zakladateľ firmy WebSupport, sa myslím volá, ktorý robí domény a tak z vášho biznisu, alebo teda segmentu. A ten mi porozprával vec, z ktorej som takmer odpadol, až som s ním musel urobiť rozhovor do týždňa, lebo som si povedal, že to snad není možné, to sa mi snad sníva. Tak jeho príbeh je ten, že za ním došiel nejaký človek zo štátnej inštitúcie a povedal mu, že počúvajte, vy robíte tie domény a tie veci, tak urobíte to aj pre štátnu inštitúciu, dostanete za to toľkoto veľa peňazí, úplne predražené, ale dáte mi z toho naspäť trocha. Normálne takto za ním prišiel cudzí človek. To už je v takej fáze na Slovensku, že tí ľudia sa už ani neboja, že to ten človek na ňo povie. On ho nepoznal, prvýkrát ho videl. Rovno mu to takto povedal, že dáme ti toľko a ty nám dáš toho toľko a biznis je tvoj. A ten príbeh je, že Mišo Truban mu povedal, že viete čo, že choďte preč, my nič také nechceme a tým neskončil, išiel na políciu a oznámil to. Mišo Truban má asi 31 rokov, je to mladý chalan, ktorý robí železného muža a proste tak a stále v tej svojej kancelárii okrem toho a robí tam tie jednotky a nuly. Tak. A teraz ja som bol naozaj že úžasnutý, že takéto niečo tu existuje. A teda to je tá pozitívna otázka, že najprv, že či v tom vašom segmente ITčkárov a takýchto polobláznov, či tam je to proste normálne, že odmietam nemorálnu vec, že či to nejak vzniká, takáto vrstva. A ešte krajšie by bolo, keby to nebolo iba v tomto sektore IT, ale aj širšie. Tak základný pocit je, že narastá počet takýchto sebavedomých ľudí? No, ako mne sa to ťažko hodnotí, samozrejme nemám žiadne štatistiky, ani som si takýto prieskum nerobil. A keďže ako typický ajťák som skôr zameraný do svojho vnútorného sveta virtuálneho, ja sa musím nejak do istej miery nútiť, aby som sa staral o ostatných ľudí okolo. Tak ťažko sa mi to hodnotí. Ale ako poznám tie prípady, že áno, sa to udialo. A myslím, že docela dosť ľudí to odmietne, že nejde nahlásiť to na políciu, ale odmietne to, hej. Ako to je docela bežné. Myslím, že docela dosť firiem aj odmieta obchody so štátom napríklad, hej. My sme že do štátnych tendrov priamo sme to nejak chodili, skúšali sme to, no samozrejme to je veľmi ťažké. Nepoviem, že nikdy sa nám nepodarilo nejakým spôsobom vyhrať, to nie, lebo ako už máme takú pozíciu na trhu, že zase takých možností veľa nie je pre tých korupčníkov, ale že nechceme sa zúčastňovať tohto bahna, hej, akože radšej oželieme tie peniaze a budeme zarábať niekde inde vo svete.
Akože to... A teraz ten druhý rozmer toho, zase by mohol byť pozitívny. Príklady aj z Ameriky, spred 100 rokov, ale aj z iných krajín, z Talianska, tak, sú často také, že ak aj všelijaké firmy a ľudia začali svoj biznis všelijak nečisto a gangstersky a mafiánsky a tunelársky a všelijako, tak nastal nejaký čas, keď natoľko zbohatli, alebo možno iba zostarli, alebo už ten pocit zaujímavosti z toho, že mám viac a viac peňazí, ich nejak prešiel, že začali podporovať dobré veci. Napríklad začali v Amerike zakladať galérie, alebo univerzity, alebo všeličo také. A niektorí ľudia mi hovoria, že na Slovensku už začína tento čas, že títo naši oligarchovia, na ktorých všetci nadávame, v skutočnosti už by chceli byť za dobrých a v skutočnosti, že už hľadajú také, že kde by mohli niečomu pomôcť. Teraz to znie možno troška tak, že science fiction, ale ja mám osobnú skúsenosť s tým. A teraz otázka je, že je to tak? A ak je to tak, berieme to? Áno, do istej miery je to tak, podľa mňa, ale nie u každého, hej? Ono aj medzi tými ľuďmi, ktorí sú skloňovaní v médiách ako ľudia, ktorí stoja za korupciou a ktorí ako sú označovaní slovom oligarcha. I keď úprimne povedané, myslím si, že mnohí novinári ani netušia, aký je pravý význam toho slova, tak už aj mňa označili za oligarchu. Ako. Stále sú tam samozrejme rozdiely medzi tými. Niektorí sú vyslovene na úrovni primitívneho mafiána a niektorí sú veľmi agresívni biznismeni, ktorí sa pohybujú na hrane zákona, miestami za hranou bežnej morálky, ale v princípe snažia sa nejakým spôsobom driblovať. Takže ten rozsah je tam značný, ako nie sú všetci rovnakí. A samozrejme mnohí, áno, počul som to tiež z tých úst, 90. roky, no to bol taký divoký západ, akože, no tak, ale teraz už sme niekde inde, no a už by sme to mohli nejakým spôsobom zmazať a tváriť sa, že budujeme teraz dobrú spoločnosť. Ja si myslím, že ten problém nastal už v tom spôsobe privatizácie. Nechcem tu jatriť nejaké staré rany, ale ako ja hlboko nesúhlasím s takým postojom, a teraz nie je to citát, jak pán Klaus povedal, najlepšie bude, keď zhasneme svetlo a ľudia si to rozkradnú a potom začneme na novo. Ja si myslím, že to je zlý prístup, lebo ako nejde tu o to, samozrejme, že odpustíme amnestiou alebo čím ten úvodný akt nadobudnutia majetku. Len problém je v tom, že bude musieť ďalej pracovať s tými ľuďmi. A ja si myslím, že nemorálny, bohatý človek je horší, nebezpečnejší pre spoločnosť, než nemorálny, chudobný človek. A ten človek, ktorý niečo ukradol, proste asi zvykol kradnúť počas 90. rokov. Je veľmi naivná predstava, že by sa toho zrazu hneď tak vzdála, že zrazu už bude dobrý. Že keď niekto ako nemorálnym spôsobom nadobudne majetok, tak má väčšinou tendenciu v tom pokračovať, akože to nie je, lebo jemu sa to zdá ako normálne, akože nemal tie morálne zábrany ani vtedy, tak nebude ich mať ani teraz. Ľudia sa tak rýchlo nemenia. A toto je ten samozrejme problém, ale ešte aby som odpovedal na tú, áno, ale to vidíte všade, v podstate vezmite si ospevovaný príklad Billa Gatesa. No môžem vám povedať, že ten úvod jeho podnikania nebol až taký nejaký super, z môjho pohľadu, ani taký čistý, ani fajn, dokonca aj firma Microsoft bola vlastnou vládou, pre ktorú je tá firma značkou a sliepkou, ktorá znáša zlaté vajíčka, ale už to išlo tak ďaleko, že museli zasiahnuť a museli pokutovať dokonca ich. Čiže tá agresivita toho a tiež za hranou zákona miestami a morálky, to tam bolo. A možno aj stále je. Ale teraz už Bill Gates pôsobí ako naozaj, teraz pôsobí ako úžasný filantrop, asi aj je. A už nikto sa na tieto veci asi nepozerá.
je to asi normálna vec, no, že človek sa v istej fázi svojho života naháňa za peniazmi a sú jedinci, ktorým majú tú morálku nejakú voľnejšiu a si povedia, že nikto sa ma nebude na to pýtať, ak som tie peniaze získal, ale keď už ich majú, tak potom sa začnú zaoberať uznaním, slávou alebo ja neviem, nejakým takýmto... Ja sa to pýtam preto, lebo som mal konkrétnu skúsenosť zhruba pred mesiacom, keď jeden z týchto našich oligarchov veľkých ma zavolal a opýtal, sme na káve a on sa ma opýtal, že tak ja by som už chcel mať aj niečo dobré, čo mám podporiť? A ja som rozmýšľal, že tak čo mám teraz povedať? Tak nenapadlo ma, že zastavme korupciu, ale teda keby ma to napadlo, to je len až vtipné, že zastavme korupciu, nadáciu podporte, tak mohol by ju podporiť? Mohol by ju. Asi... My sme do začiatku, ten prvý rok v tej nadácii snažili nejakým spôsobom nepýtať peniaze od niekoho iného a povedali sme si s Michalom, že to zatiahneme z vlastných peňazí a až keď veci nejakým spôsobom budú fungovať, až keď budeme mať nejaké zmysluplné projekty, nebodaj nejaké pozitívne výsledky, tak potom dojdeme presviečať ľudí. Takže áno. Na druhej strane vieme tú nadáciu, zatiaľ jej činnosť v takom rozsahu, jak momentálne funguje, s tým ľudia ufinancovať aj z vlastných zdrojov, čiže nie sme nejaký tlačení do toho silou mocou tie peniaze získavať, čo nám dáva obrovskú výhodu oproti väčšine ostatných nadácií, ktoré bohužiaľ sa samozrejme musia starať, o to musia sa zaujímať, kde zohnať peniaze a musia nejakým spôsobom propagovať tie svoje produkty. Takže v tomto máme väčšiu slobodu a väčší kľud na prácu. Zopár otázok. Sú tu dva mikrofóny, neviem presne kde, na jednej strane, na druhej strane vraj. Iba zdvihnite ruku a dostanete hneď slovo. Tak, tu vpredu v čiapke, nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, bavíte sa tu o ľuďoch, ktorí sú majitelia firiem a podnikajú a môžu odmietnúť obchodovať so štátom. Ja iniciatíva nepracujem pre štát, je tam pár firiem, ale mňa skôr zaujíma, že a čo v čom aj vidím väčší problém, že ak som štátnym úradníkom a nie ani nejakým vysokým, ale napríklad človekom, ktorý schvaľuje verejné obstarávanie, čiže nejakým právnikom na ministerstve a je mi jasné, že niektoré verejné obstarávania sú preddražené a vidím to. Mám s tým morálny problém, ale je mi naznačené, že jednoducho to tak zhora musí byť a že teoreticky, ak s tým nesúhlasím, tak to môže ohroziť moje miesto, môžem dostať výpoveď a mám strach. Vidím nefunkčnosť inštitúcií, že možno aj keby som sa prejavil, a začalo by sa to riešiť, že možno by z toho ani tí kompetentní, ktorí tie peniaze reálne kradnú, nikdy neboli potrestaní. Tak v podstate sa pýtam, čo môže nadácia alebo aktivity mimovládne pomôcť prekonať ten strach pre toho obyčajného úradníka, ktorý má morálny problém s korupciou, ale má aj strach reálne sa povedať niečo, lebo môže prísť o prácu. No, takto ja, mladý už, ja si myslím, že situácia je ešte ďaleko horšia, než to, ako vy vidíte. Ja mám morálny problém tých ľudí nejak nabádať k tomu, aby nahlasovali korupciu, pretože takto otázka nestojí, že je tu možnosť, že príde o miesto. Ja vám poviem, že on príde o miesto na 100%. A v podstate vidím okolo seba len prípady, že to tým ľuďom reálne zničilo život. Aj bez ohľadu na to, že naša nadácia ponúka pomoc, jak po stránke právnej, za teda štedrej podpory právnických firiem, tak aj finančnú pomoc tým whistleblowerom, teda tým nahlasovateľom korupcie, ktorí boli vyhodení z práce a proste nemajú z čoho žiť. Ale my nedokážeme proste vyriešiť to, aby to korupčné správanie bolo vyšetrené políciou a odsúdené na súde. Tam proste naša moc nesiaha. Akože tam nemáme na to žiadne páky. A preto ja si myslím, že práve tá cesta toho whistleblowingu, ako toho nahlasovania,
je na Slovensku dosť zarúbaná. Akože tam, keď sme sa bavili, že to ovládnutie toho štátu už dosiahlo aj do úrovne teda polície a súdnictva. A tým pádom vlastne musíme proste voliť hlavne iné prostriedky. Akože, samozrejme, keď už niekto sa rozhodne spáchať ten hrdinský čin a obetuje svoj život a nahlási tú korupciu, treba mu všemocne pomôcť a treba ho oceniť morálne, ale ja osobne som skeptický, si nemyslím, že by tadeto viedla cesta v súčasnom stave k očiste tej spoločnosti. To znie skoro ako také, že nenahlasujte. Nie, nechcem to, len ten človek si musí uvedomiť, že aké to bude mať pre neho dôsledky. Hej, akože to zase, ako nemôžete si zobrať na svedomie to, že budete hovoriť ľuďom, nebojte sa, len to nahláste, my sa o vás postaráme. V konečnom dôsledku to hlboko zasiahne život toho človeka. Hej. A to teda, to nie len tu v Česku, ako keď sme sa tu bavili o tej Janečkovej nadácii, ona v podstate vznikla ako taká alternatívna vyšetrovacia skupina. Pán Janeček tam zamestnal ľudí, bývalých agentov tajných služieb a policajtov a zberali dôkazy, ale hovorili, stejne, musia tých ľudí presvedčiť, aby tam išli svedčiť. Tam neexistuje to, že ja vám len niečo nahlásim a vy to nejakým spôsobom zdokumentujete a dáte. Že ten človek tam musí byť prítomný, notabene často si musí zobrať na seba nejakú odpočúvacú techniku a podobné veci. No ale v konečnom dôsledku to stejne nepomôže na to, aby sa ten prípad dotiahol do konca. Pretože to neprejde cez tie súdy. Čiže ako v tomto štádiu, akom sa nachádza Slovensko, už si myslím, že toto je veľmi ťažké. Ja by som vám povedal, že ale zase na druhej strane nejde o život, že neriskuješ život. To našťastie nie, keď som počul o prípadoch, že ľudia museli ujsť ako zo Slovenska, lebo proste nevideli nejaké možnosti, jak tu fungovať. Ale ten človek má ten život pokazený, hej, akože proste musí proste zmeniť totálne všetko a väčšinou finančne tvrdo na to dopláca. No. Dobre, nevidím ruky. Tam hore, nech sa páči. Skoro všetci budú tvrdiť, že sú proti korupcii, ale veľa ľudí chce zadarmo vlaky, zdravotníctvo, školstvo, proste nejakú výhodu. Proste aj keď vedia, že na niečo nemajú nárok, ponúkne im niekto, politik, niečo zadarmo, alebo keď môžu ukradnúť, netvrdím, že špendlík, možno, že viacej. Nikto ich nevidí, budú nad tým vážne uvažovať. Týmto bojom proti korupcii nejdete náhodou proti množstvu takýchto ľudí, ktorí povedia si, že korupcia je to až nad 100 000 a jednoducho dovtedy to považujú za to, že to sú iba vlaky zadarmo, zdravotníctvo zadarmo a tak ďalej. Hej, no, ja v celku ako rozumiem tomu, že väčšina ľudí ako sa nezaoberá tým, jak vyzerá štátny rozpočet a aj keď verím tomu, že každý jeden člen, čo má, každý jeden občan, čo má nejakú domácnosť, chápe, že minúť môže len toľko, koľko zarobí, hej? Ale samozrejme nerozumejú tomu, keď sa začne operovať s miliardami, jak ten štát funguje. A je mi úplne jedno napríklad, že ten štát funguje na dlh, ako v prípade Slovenska. Hej, keď políci šermujú, že jak v rámci, ako teda voči HDP, jak to naše zadlženie je relatívne malé, no úprimne povedané si myslím, aj keby bolo len 100 eur, ako stále je to veľa. Veď normálne zdravé fungovanie je vtedy, keď máte vyrovnaný rozpočet minimálne. Takže, a toto sa samozrejme v našom štáte nedeje. No a tí ľudia samozrejme, ak sa nezamýšľajú nad takýmito vecami, ale treba, aby sa zamýšľali, aby pochopili tú malú sebeckosť. Ja neviem, že no, dobre, budem voliť niekoho, keď mi dá 20 eur alebo 200 eur a je mi úplne jedno, kde tie peniaze vezme. Že či sa nejakým spôsobom
požičajú niekde, alebo že či sa to ukradne, aj keď by bol rozpočet vyrovnaný, ale sa to proste ukradne odniekiaľ, kde je to potrebné ďaleko viacej. Akože proste tá spoločnosť musí byť do istej miery spravodlivá, a tie veci sa musia balancovať. Tak, máme posledné 3 minúty, tak už dáme poslednú otázku. Táto diskusia sa volala, že poďme poraziť korupciu. No, tak je nás tu neviem koľko, 500. Tak teraz taký, že prejav. Tak čo máme urobiť, aby sme porazili korupciu? Miroslav Trnka. Tak toto nemám pripravené. No ale čo myslíte? Ako ľudia, ktorí sú tu, tých presviečať nemusíme. Tí zjavne chápu, že to problém je. Ale podľa mňa by sa mali ľudia rozprávať so svojím okolím a mali by sa o tieto veci zaujímať a mali by o tých záležitostiach hovoriť aj s ľuďmi, ktorí sa o to nezaujímajú. Aby každý pochopil, že toto je naozaj vec, ktorá túto spoločnosť ničí, rozožiera. Ja často používam slovičko rakovina, už mi to bolo vyčítané, akože to nie. Ale je to tak, ten štát to nie je niečo, čo nám bolo nejakým spôsobom nanútené. Ten štát to sme my a my musíme jednoducho sa o to triviálne zaujímať, kde žijeme a čo budeme zajtra jesť. Takže to sú veci, takú triviálnu zodpovednosť každého človeka za túto spoločnosť, to by sme mali zdôrazňovať. A aj ľudia, ktorým je politika šum a fúk, aj tí by sa mali zaujímať o to, či štát funguje normálne. Pretože ja osobne tiež nemám chuť diskutovať o tom, že či by mala byť politika ľavicovejšia, pravicovejšia a podobné. Nevadia ani ľavicové strany, ani pravicové strany, ak nie sú extrémisti. Ale musia jednoducho zabezpečiť normálne fungovanie štátu. A toto sa tu nám až tak nedarí. Ten štát degraduje hrozným spôsobom. Keď sa pozriete, ja neviem, najlepšie to každý vidí na tých nemocniciach. Aj to je tá vec, čo oslovuje väčšinou voličov. Keď idem ja do nemocnice, dnes si pripadám ako na smetišti. Akože naozaj, to je neuveriteľná hanba, jak to vyzerá, kam až to ďaleko došlo. Ale samozrejme, dá sa ísť aj ďalej ešte. Akože. Len tí ľudia naozaj toto musia pochopiť a musia sa ozvať. To je jediná cesta, ktorá je schodná podľa mňa. A to je cesta, ktorá nič až tak nestojí, len istý čas každého z nás. Zo pár hodín mesačne, kedy človek tomu venoval a keby v prípade, keď treba, aby zodvihol zadok a išiel voliť, ale išiel na námestie zakričať, keď už bolo naozaj veci príliš. Tak toto by bolo dobré, aby čo najviac ľudí pochopilo. Keď chceme ísť proti korupcii, myslím si, že dôležité je o tom hovoriť, ale myslím si, že je dôležité hovoriť aj o ľuďoch, ktorí to robia. Novinári sú skôr takí, že kritizujú, ja sa tomu bránim. Poviem, že to, že títo ľudia založili ESET a založili ho bez štátu, čisto a šikovne podnikali tak, že ten ESET je teraz veľká firma, je krásna vec. To, že títo ľudia založili v Bratislave galériu, pomohli ľuďom, ktorí odchádzali z Osme, keď tam prišla Penta a teraz založili Miroslav Trnka nadáciu Zastavme korupciu, je krásna vec. Takže ďakujem Miroslavu Trnkovi nielen za to, že prišiel, ale aj za to, čo robí. Ďakujem. Ďakujem. Ale ja si neodpustím ešte malinký doslov. Naozaj si myslím, že pre mňa je toto trošku jednoduchšie ako pre mnohých ľudí, ktorí to robia za málo peňazí a z čistého srdca nadšenia, neziskovky, ktoré tu vidíte, ktoré bojujú za dobré veci, z čistého nadšenia, tí si tiež zaslúžia pozornosť. Nie sú paraziti žijúci zo Sorosových peňazí alebo niečo podobné, ale to sú ľudia, ktorí naozaj bojujú za veci každého z nás, takže rád by som poďakoval aj im.